to je nebezpečné dávať takto lavičku po podkôš. Ale Píscová je v poriadku a pôjde si hodiť 2 trestné hody a má šancu si pripísať prvé body v tomto zápase. Tak Píscová na to, že má len 15 rokov, tak dostáva riadnu porciu minút. Priemeruje 18 minút na zápas a dokáže za tých 18 minút nastrieľať až 6 bodov. Bola úspešná aj v oboch trestných hodách. Úplne veľa minút. Zatiaľ len 6. Teraz tak opäť Neuschlová. Výborne v obrane Píscová na Dominike Kolárovej a toto bol nebezpečný pád. Kolárová sa hneď postavila a vyzerá, že je v poriadku. Gažiová už sa aj trošku míňajú tie sekundy. Píscová už bude musieť ísť hore a triafa takúto ďalekonosnú trojku. Livia Píscová, tak to je niečo neuveriteľné. Perfektne, Livia Píscová už musela ísť hore, nebolo tam veľa času. No takto meter za trojku. Za to postrčenie a potom sa tam ešte chytila za hlavu a hneď je tam priletela technická chyba. Možno trošku prísne rozhodnutie, ale s tým už nič nezmeníme. Výborne Píscová premenila dôležitý trestný hod.